Ja som Šimonko, ako vždy. A dneska uvidíte rozloženie Pokémon hry. Takže rozložíte si dosku. A navyše, takto tá hra vypadá. Takže rozložím si ju. Tak. Napríklad použijem balíček Pikachu. Tak. Vyberám všetky karty a pomiešam ich. Dobre. Keď ich pomiešate, tak tunak si vyberete jednu, druhú, tretiu, štvrtú, piatu, šestú, tak, a dáte si to tam. Dobre. A tunak si rozložíte 5 kariet. Dobre. Keď to máte, tak si pozriete karty. Môžete si tam dať iba takýchto, vidíte? Basic. Tunak hore je Basic napísané. A dáte si ho tam. Vždycky začína Cinderace prvý. Keď budete mať, tak môžete si dodať energiu tam. A ak máte jeho vylepšenú verziu, napríklad Pokémona, napríklad Zepstrika, tak sa ho tam položíte. A vidíte, zvýšia sa mu útoky. A použije na neho 30 damage, lebo som dal jednu energy kartu. A toto je rozloženie. A ešte jedna vec. Tie ostatné karty neukazujete. Máte ich takto v ruke. Tieto karty získate za to, že porazíte súperovho Pokémona. Tak čaute a dávajte lajky.